Ak potrebuješ, zober si, ak môžeš, daruj. To je heslo potravinovej búdky vo Vrútkach, prvej svojho druhu na Slovensku, ktorá v našom susednom meste plní už 4 roky významný cieľ. Vďaka veľkorysosti iných pomáha tým, ktorí bojujú s nepriazňou osudu. Dobrí ľudia do nej môžu ukladať trvanlivé potraviny, ktoré si následne môžu zobrať ľudia vo finančnej núdzi. A táto myšlienka prirástla už pred niekoľkými rokmi k srdcu aj žiakom 8-ročného gymnázia Jozefa Letricha, ktorí opäť prišli v hojnom počte a hlavne s poriadne bohatou zbierkou potravín. Ja si myslím, že vlastne táto akcia dosť pomáha ľuďom v núdzi a vlastne ľudia, čo to potrebujú, tak si vlastne vďaka tejto akcii vedia nájsť potraviny alebo nejaké iné veci, ktoré im vlastne chýbajú. A myslím si, že tým takto naša škola aj ostatní ľudia, čo prispievajú do tej potravinovej budky, urobia dobrý skutok. Mne sa to páči, keďže myslím si, že všetci by sme si mali pomáhať. A vlastne už druhý rok sme sa zúčastnili, keďže chodíme od kvarty až po sextu. A myslím si, že sú ľudia, ktorí to potrebujú, keďže nie všetci majú také možnosti zadovážiť si všetky potrebné veci, ktoré by sme potrebovali na každodenný život. Je to krásna myšlienka pomôcť ľuďom v núdzi a ja ju podporujem so všetkým, čo môžem. Veľmi sme za to vďační aj v mene našich občanov, ktorí túto budku využívajú. Čo možno povedať k tomu, že práve mladým ľuďom nie je cudzí a ľahostajný ten osud iný? Je to určite veľmi krásny počin a ja verím tomu, že ten počin nie je len nejaký jednorazový úkon, ktorý teraz urobili, aby si niečo odfajkli, ale že to v ich mysliach skutočne zostane zapísané a že ich to svojím spôsobom formuje aj do ich ďalšieho života. Vás k tomu vedú aj v škole? Áno, myslím si, že vlastne aj súčasťou našej etickej výchovy sú takéto myšlienky alebo takáto ideológia. Minulý rok som tu bola len raz, ale určite sa budem snažiť tento rok chodiť častejšie. Ja si myslím, že práve mladí ľudia sa musia snažiť zmeniť pozitívne tento svet nejakým spôsobom a toto je síce možno, že malá pomoc, ale dokáže skutočne pomôcť ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Vrútocká potravinová búdka, ktorá sa nachádza hneď vedľa mestského úradu, je voľne dostupná 7 dní v týždni a teda ktokoľvek môže potraviny priniesť a ktokoľvek si ich môže zobrať. Našla si aj svojich odberateľov, ale našla si tá budka aj svojich dodávačov alebo zásobovačov, ak to môžem povedať. To znamená, že v priebehu roka vidíme, že sa tu pristavia ľudia, alebo keď aj ľudí nevidíme, ráno vidíme, že v budke niečo je. A zase samozrejme vieme, že keď to zmizne, tak to znamená, že si to niekto aj našiel. A nájdeme tam aj veci, ktoré možno do tej potravinovej budky nepatria? Rád by som apeloval na našich občanov, aj na tých, ktorí chcú pomôcť, aby sme ju skutočne využívali ako budku na potraviny. To znamená, riady, ktoré tam nájdeme, aj keď ich niekto určite dal v dobrej vôli, že aby sa hneď nevyhodili do odpadu, ak sú použiteľné, prípadne obuv, ktorá sa dá ešte nosiť, to nie sú veci, ktoré patria do potravinovej budky. Skúsme ju používať na tie potraviny. Čo by si ty odkázal všetkým ľuďom, ktorí potom, keď vy odídete, prídu k tej budke a budú si odtiaľ vyberať tie veci, ktoré naozaj potrebujú? Nech nájdu to, čo potrebujú a nech sa možno trošku posunú tam, kde chcú byť oni sami. Aby si zobrali to, čo potrebujú, aby vlastne si nebrali viacej, aby to ostalo vlastne aj pre ostatných ľudí, ktorí to tiež potrebujú. Zoberte si, čo potrebujete a snažte sa to využiť najlepšie, ako viete. A vždycky vedzte, že tu niečo pre vás bude.